Čauky mňauky, všetkých vás zdravím. Bože, natáčam opäť v strašnej rýchlosti, takže... A ešte pri umelom svetle, tak to sa teda omlúvam, ale u nás je v baráku už taká tma, aj je obed a... Píše mi tvordelka Iva. Posiela hlasové správy. No, čo som to chcela? Aha, no, takže ja svietim, aby ste vôbec niečo videli a takže budete vidieť tie farby skreslené troška, ale to je jedno. Ja už musím proste natočiť pletacie video, pretože všetci to odo mňa chcú a mne sa nechce, pretože nachystať sa na pletacie video je o mnoho dlhšie, než zobrať telefón a aj zvykam do lesa a niekde niečo točiť. To nezaberá žiaden čas. Ale toto všetko pozvláčať, stejne som zabudla doniesť určite polku vecí. A to sa tady už chystám hodinu. A za hodinu musím frčať, takže to budú dneska v podstate nejaké 2 hodiny času a video bude mať možno 30 minút v tom lepšom prípade. Tak to len tak, aby ste vedeli, že to trvá proste strašne dlho. A preto sa mi do toho tak nechce. Tak, ale skrátime to. Takže, čo mám na sebe upletené, začneme upletenými. Je to upletené tričko z Alvoru. Vidíte, taký zvláštny som si vymyslela, ja som to nevymyslela, to som videla na Pintereste, sveter mala z toho pani, taký zvláštny raglán, ktorý sa pletie jakoby tak nejak, hej, tak to sa pletie. Vyšli mi, potrebovala som na to 2 klpka a malinký kúsok tretieho, jedno klpko má návin 300 metrov, myslím, takže to mám tričko zo 600 metrov, no. Pôvodne som to plánovala, že budú dlhé rukávy, ale táto vzorka sa mi na tie rukávy proste nejak, ja som to nedomyslela, mne sa to nelúbi, nechcela by som také rukávy a hladké pliesť tie rukávy, to mi zase nepasuje k tomu nejak. A zároveň ten materiál je vlastne z polovice ľan a z polovice vlna, tak som si hovorila, dobre, tak bude letné tričko, tak, no, alebo také prechodné. Teraz ho ťahám furt, má úplne perfektnú farbu. Ja inak toto je moje oblečenie aktuálne, moje farby, hej, to sú. Takže mne sa proste hodí. No, ale jelikož tu mám asi 15 stupňov, tak sa oblečiem. A povedala som všetko, nie o tom tričku, asi tak. A oblečiem sa, toto je sveter, ktorý som si musela rýchlo upliesť. A strašne dobre sa v ňom cítim v lese, ale fakt úplne geniálne. Tá farba a ten sveter do toho lesa patrí. A je to úplne perfektné, pretože je to odolná vlna letolopy. Takže ja sa vôbec nehamujem do nejakých kriačín, vlezem všade, do úplne všade vlezem. Nezatrhne sa to nič. Tým používaním v klpku tá vlna vyzerá, alebo teda aj na mňa pôsobí hodne kúsavo. Ale už jak som to prietla, tak tá pletenina už je jemnučká. A som si všimla, že čím viacej ja to šeliak mačkám a kde švihnem s tým niekde a to zjemnie. Ja som to už teda prala a blokovala, nijak to nezmenilo tvar. Mám taký, takto som si urobila také akoby trocha netopiera. Takto. Tady som si dala ten svoj dizajn obľúbený, tí moje Alpine Bloom, iný Bloom, nejaký Bloom. A urobila som si kapucňu. Kapucňu som pôvodne chcela si urobiť takú dlhú špicatú, ale potom sa mi to nechcelo vypletať a hlavne som si chcela tú kapucňu, teda ten sveter obliecť do Tulcova dvora na tú akciu. A mala som ešte 2 dní čas, doplietla som ho v stredu. Večer vlastne vyschol, vo štvrtok večer, no. Mala by som čas do soboty tú kapucňu urobiť, ale nechcelo sa mi. Proste sa mi nechcelo od toho koniec. Urobila som si takú dutinku, dierku, navliekla som tam zatiaľ len takúto provizornú šnúrku. Hačko, áno, a tá sa mi neľúbi. To bude musieť nejak... No ale ja keď poviem, že to niekedy zmením, tak to znamená, že to tady zostane do smrti toho svetra. No to je jedno. Mám trocha dlhšie rukávy, pretože ja mám rada v zime, keď je, tak sa takto ohrnem. Chcela som si urobiť dierky aj, ale nejak sa to proste zabudla, ja neviem. Nejak sa to zabudla. No, plietla som to, spotrebovala som 10 klbiek, 1000 metrov. Aj akože taký široký, taký dobrý je.
A prihla som to na asi 5-kách. 4,5-kách. Ja neviem. Niečo také, iba jednou priadzou. Pôvodne som si teda myslela, že ten sveter bude akože hrubší, že to bude taká vrchná vrstva. Ale vrchná vrstva je to teraz, keď je do nejakých 5 stupňov a potom potom si budem musieť siahnuť do zásob svetrov z minulých rokov, čo mám upletené, pretože ja bundy nenosím, bundy šuštia a nemám rada bundy ani kabáty, ja nosím spletené veci už roky. No, takže nie je to akože úplne teplý sveter, je to teplý sveter, je to brutálne teplý sveter, ale keď je vonku, tak plus 5 a viac. No. Strašne rada ho nosím, úplne fakt akože aj v tom lese, keď som, tak to je tá farba, v ňom sa cítim hrozne dobre. Ja si dám tie zelené nohavice alebo niečo a on tu bordel, toto sa vôbec nepatrí. No, pokračujeme ďalej. Cestou do Prahy vo vlaku som premýšľala, čo budem priesť niečo jednoduchého, aby som si nemusela brať ponožky, ktoré pletiem na dvojkách, mám jedny nahodené. A tie som vám chcela ukázať, že zostali v aute. Wow. Tak to bude rýchle dneska to video. No, tak som si nahodila čiapočku, ktorá je pletená z takého klpka. Mala som 3 klpka, ktoré som si kúpila, ja neviem, aké roky dozadu. Dávno, to som ešte nepridala, som ešte háčkovala. Kúpila som si klpka z Marlen, obchod Marlen, látky a priadze. A je to 40% angora, nie, 20% angora, 40% vlna a 40% poliamid. Vtedy ma ešte akože nebrali úplne prírodné. Mne sa ľúbilo na obrázku, jak to bolo chlpaté. Dneska už by som zo 40% poliamid, asi už by som si to nekúpila, ale vtedy som si to kúpila. Nahodila som si takúto čiapočku, je to na 115 ok nahodené, úplne obyčajná čapica. Tady už nemám začistenú a už ju nosím na 115, na trojkách, na 3,5-kách, 115 očiek, tu som to tak nejak ako vyuberala, iba som to stiahla a nechala tak. A vlastne som si ju skoro celú uplietla vo vlaku do Prahy a z Prahy, keď som šla na tú akciu v Túcáku a videjko ste už videli. A dala som tam ešte teda kycil mohair, takej pieskovej farby a je to také veľmi pekné. Veľmi sa mi ľúbi tá farba, aj proste ten chlpok a to všetko a taká univerzálna je, že? Takže ja si môžem dať aj takto všelijak. Taká obyčajná čapica. Taká fajná. No, takže to mám spomienku na Prahu. No, videjko z Túcáku to ste videli, takže o tom hovoriť nebudem, ale ukážem priadze, ktoré som si tam kúpila, plus ďalšie nákupy a teraz vidím jeden dar. Ja som dostala teraz darom dosť klbiek, ale ja tu nemám ani jednu tú škatulu, pretože jedna zostala v dielni, druhá zostala dole v kuchyni, tretia je ešte asi tiež v dielni, pretože ja tam je chládok, ja tam teraz tie vlny všetky lifrujem a nechávam ich tam zimovať. No takže asi urobím nejaké video, pokiaľ sa bude chcieť, hej. A ukážem vám prírastky, ale dneska to nebude. Dneska vám ukážem nákupy, ktoré, no, tak toto nie je nákup. Toto som dostala od Zdenky hneď vo vlaku. Je to vlna od Mokoše a ja som bola práve strašne zvedavá na tieto přádelný, tak som sa práve smiala so Zdenkou, že tak už nemusím nikam ísť, môžem sa otočiť, môžem ísť domov. Keď už vo vlaku som dostala takúto krásu. Zdenka mi to dala so slovami, to je hnedé, čo ja s tým mám robiť. To není modré, ale ja teraz frčím na tej hnedej vlne, takže to je úplne bohovské. Mám z toho strašnú radosť. Potom som sa ešte rozprávala aj s Mokošou u stánku v Prahe a to bolo ako tak pekne také spojené proste. Takže mám vlnu a už viem kam s ňou, ale to ešte nepoviem, lebo ja zase nasúbujem kopec veci a potom.
No, toto je pradienko, ktoré som si kedysi dávno kúpila na akcii v Hostetíne na jablčný slávno, no dávno, to bol minulý rok. Tento rok slávnosti jablčné neboli, ale minulý rok boli jablčné slávnosti. A ja som si tam kúpila od nejakej panej, ktorá sa tak akože iba neprofesionálne venuje pradeniu vlny. A toto je jahňačia vlna, ňou spradená, učesaná, vypraná, celý ten proces úplne šialený, romný marš, plemeno ovce a akože jahňačia, takže jemná veľmi. Úplne úžasná na to, že to je ručne robené, je to prenádherné. Ale je to pradienko a typujem, že má tak 70 metrov, takže ja vlastne neviem, čo s ním. No ale v Tulcovom dvore bola zase nejaká iná pani, ktorá tiež mala romný marš, jahňačiu vlnu, 75 gramov, takže to bude možno taký 70 metrov, vôbec neviem. A je to farbené orechom. Takže ja som sa pýtala, že docielila taký odtieň sity tým orechom a ona vravela, že to tam nechala 3 dní lúhovať. Vidíte, aké je to? A ešte sa jej podarilo to takto akože fejdovať, alebo ako to mám nazvať. Je to také, že to není všade stejne, tu je to také svetlúčké a tu nás je také tmavé, že to není úplne všade stejne prefarbené. Tak som si práve vravela, hneď som si ho aj pripla tady k tejto mojej inej romný. Z tohto by som chcela len takú šatvočku, takú malinkú šatvočku na krk. Ale akurát teraz premýšľam, jestli mi ten orech, keď to budem prať, zafarbiť tady tú bielu nádheru. To ja sa musím opýtať kamarátky, ktorá má skúsenosti s farbením. No, takže to. Ináč akože toto je 500 korún, hej? To je šialené. Ale ako ja to rada dám tým ľuďom, pretože ja to obdivujem strašne. No a jelikož som mala budget na jeden sveter, som si akože dopriala, som si vrala, že si v Tulcáku kúpim nejakú krásnu vlnu na jeden sveter, tak som si kúpila na jeden sveter, takže nie jedno pradienko tejto nádhery, ale mám 4 a je to od vlnárskej manufaktúry. Strašne sympatickí, boli tam muž so ženou a manželský pár, určite. Strašne sympatickí boli, je to vlnárska manufaktúra, je to teda zo Slovenska, odkiaľ si odzvolená. A je to 50% merino, 50% angora, dobrý návín, je to trojnitka, je to neuveriteľne jemnučké, to je jak... Ja neviem, ja som práve v tom vlaku plietla toto, kde je tá angora a to bolo také zaujímavé, že tam prídem a vlastne vidím, mali tam potom ešte merino 100%, tiež takéto krásne biele a to merino nebolo vôbec také maslové, také klské, jak ono býva, jak nejaký hodváb alebo niečo. Ono bolo také krásne, také príjemne drsné, ale nepichalo. Jakoby také rustikálne merino by som to nazvala. Tak nad tým som slintala tiež, ale zase ja som si už nechcela kúpovať jedno pradienko, pretože to nemá cenu, to potom... No a na 4 pradienka to už som zase taky nechcela byť hamižná a doniesť si domov 8 pradien. Vlastne 9 by to bolo, to už by bolo moc. Aj na mňa. No, takže... A ja šušti. Sorry, ja to neznášam, keď niekto šušti vo videu. Wow. Tak moment. Tak zase, ja som to musela vypaliť. Možno to je hrozné toto fakt. A neviem, koľko natáčam 5 sekúnd, tak ja neviem, ak to bude dlhé. Akože už môžem konečne skončiť. Dobre, zase sa smejem na vlastnom tipe. Ešte som dostala potom darom opäť priadze, ktoré som si sama vybrala teda. Platil niekto iný a je to zasa hnedá. Krásne. Už mám jedno klbko aj premotané a toto mám vymyslené, že to bude s kicilkom a mám aj vzorku. Je to úplne bombastické. No, tu je teda toto klbko je tu na tej vzorke základ. A vy stejne tie farby asi teraz neuvidíte tak, jak by to chcelo, no.
Ale dala som tam 1, 2, 3, 4, 5 rôznych farieb kycilku a premýšľala som, že s ktorou to budem nakoniec pliesť. A vyhrala, nevyhrala. Najviac sa mi ľúbi táto hnedá tmavá, ale tá je fakt dosť tmavá, takže ja, až bude akcia v Dropsu, tak si kúpim kycil trošička svetlejší, než toto, čo mám. A bude to super. Chcem aby vynikla tá farba toho klpka, lebo je dokonalá. A ten kycil vlastne, aby robil len ten chlpok. Tu na tej hnedej, vy to vidíte zle, ale ona mne krásne akože vyniká. Krásne vidím to vzorovanie. Ale trošička to je tmavé. Keby to bolo trošička svetlejšie, ten kycil, tak do toho idem určite. Respektíve ja to idem určite a čakám len na tú akciu, pretože potrebujem ešte na jeden projekt, takže chcem 8 kycilkov a takto už sa vyplatí počkať. No, Drops teraz urobil akciu na Merina, takže kycilky budú bohvie kedy. No, možno si ich kúpim aj tak. Neviem, mám teraz čo pliesť, takže nebudem hamižná a počkám. Mám čo robiť. Mám sa čím baviť. Tak, pozrieme si. No, rozpletené ponožky, tie zostali v aute. Tričko, sveter som vám ukázala. Potom mám rozpletený ešte jeden sveter z také rustikálnej slovenskej vlny Svartbles od Evucha vlna a z darovanej švédskej vlny, ale s ním som skoro nepohla. Tam jedna riadka vypletu trvá 20 minút. Na trojkách to pletím, no. A ten výplet je taký zložitý, fakt mi to trvá 20 minút, takže mám asi 5 cm výpletu. To sveter bude hotový v budúcom storočí. No a teraz tu mám celé, že tie dary vám neukážem, pretože ich tu nemám. Respektíve mám tu asi 2 klpka, ale zase mi príde blbé ukázať vám jeden dar a ďalšie 3 nie, tak to necháme naraz. Aby neboli ženy urazené. A ešte šešnička na záver, to si vybral môj muž. Takúto divočinu si vybral, prosím pekne. A ja vždycky, keď to vidím a keď to pletiem, ja si môžem pomôcť. Ja by som si taký sveter obliekla na lyže. Ja by som mala lyže, tak by som si to vzala na lyže proste. To je úplne bohovské. Môj muž pôvodne chcel, aby som mu uplietla sveter len z tých farebných. Ale on je strašné prasa a tí farebné sú... Sorry. A tí farebné sú svetlé a proste ja úplne vidím, jak to má zakpickané za chvíľu. Takže, a to sú hodiny práce, že? A on to potom zakpická nejakou majonézou. Môžem šťapnúť si poviny. Takže som ho ukecala na tú čiernu, ale toto je tak veselá čierna. Troška frfle teda. Zdá sa mu to moc čierne, ale mne sa to ľúbi. Je to tak praštené. Celkom sa mi to ľúbi. Už som asi 5 cm pred oddelením rukávu, takže je to také zhúžvané, nemôžem vám to úplne ukázať, ale pletiem to zase podľa nejakého návodu z Dropsu, akurát, že mám teda telo, na ktorom to môžem skúšať. Takže vlastne návod z Dropsu je už úplne desí. Nepotrebný. No už si to vlastne robím podľa neho, nie podľa seba. Teraz som akurát vypárala 3 cm tej čiernej, pretože som zistila, že som pridávala, už mám pridávať teda len na tele, lebo rukav je už dosť široké. Ja som pridávala zrovna na tých rukávoch a telo som nechala. No som to poplantala. Ono, jak je tá čierna, tak ja to už po večeru úplne nemôžem pliesť, pretože mne sa tie očka mi strašne splývajú. Splývajú mi a vlastne to dopadlo tak, jak to dopadlo, si myslím, pretože som to včera večer práve prirovnávala a včera večer som sa rozhodla, že už budem pridávať na tom tele a nejak som si to v tom šeru... No, to je jedno, každopádne už to mám zase nabrané a môžem baliť. Je to, tie farebné prúžky, to sú ponožkovky, toto sú štvornitky, tieto 3, ktoré dávam trojmo, takouto technikou, ako indiánskou, neviem už, jak sa volá. A tady toto je šestinitka, tak tu dávam dvojmo. A tie šestinitky, ja vôbec neviem, kde som ich vzala. To budú nejaké regie, títo farebné a táto modrá, to ma zabite, to neviem. A to čierne je
Alaska. Je to Alaska z Dropsu, áno. Obyčajná čierna Alaska, 100% vlna, nekúše, ale je dostatočne odolná, aby vydržala drsné zaobchádzanie môjho muža. No, takže tak. Takže pre dnešok je to všetko. Mám to z krku. Idem do lesa, alebo ja neviem, na huby, alebo asi nie, musím ešte niečo. Musím ešte niečo zariadiť. Dneska sa les nekoná. Každopádne, majte sa krásne, skladajte básne. Čaute. Všetko musím sa zvariť. Mám také škatulke. Všetko už mám. Výroza celú zimu.